Tieto slová zaznamenali mikrofóny Národnej rady. V tej chvíli o tom samotní aktéri nevedeli a každý tvrdil niečo iné. Povedali ste tú vetu alebo nie? Ako človek, ktorý miluje pravdu. Štefan Harabín počas celej schôdze vlastné slová popieral. Uvidíme, či aj v tomto prípade, keďže ste to popreli, vás neprichytia. Na základe tohto záznamu sa minister nakoniec priznal. Po schôdzi tvrdil, že ho Lipšic vyprovokoval. Počas schôdze obvinil svojho predchodcu aj zo zneužitia právomocí verejného činiteľa. Pán Lipšic sa opäť vráti na ministerstvo, ale v modrej košeli a bude ho spolu s ostatnými odsudenými riadiť, ale s Vysavačom a Handrom. Kde beriete tú drzosť? Vy ako odvolávaný minister vyhrážať sa poslancovi. Pripomínate mi správanie niektorých nacistov, ktorí mali židovských predkov a dokázali sa podieľať na vraždení nevinných detí, žien, starcov v koncentračných táborov, len aby dokázali vernosť fašizmu. Po stránke morálnej, to, čo ste predviedli, to je stoka. Po stránke intelektuálnej, to bol primitivizmus. A chcem povedať, že ste chudák. Opozícia chcela Harabina odvolať za priateľské vzťahy s údajným šéfom albánskej drogovej mafie. 14 rokov starý prepis ich rozhovoru označil minister za falzifikát. Chceme, aby v slovenskej vláde sedel minister, ktorý sa kamaráti s hlavou albánskej drogovej mafie. Keď absolútny kretén sa môže stať funkcionárom, tak sa mi rozsvietilo. Nebolo to tak, pán Lipšic, keď vás menovali ministrom? Je potrebné považovať poslanecký návrh za účelový a neodôvodnený. Nečakane búrlivá mimoriadna schôdza sa skončila po vyše 5 hodinách. Národná rada podľa očakávania Štefana Harabina nakoniec neodvolala. Gábor Grendel, televízia Marky.